Takže čaute, zdraví vás Flymaster SK a dnes sme výnimočne u hry Shakes and Fidget a hrám na svete 5 a 2. Na svete 2 mám postavu maga a na svete 5 mám tiež maga, ale sú rozliční v tom, že majú inú úroveň. Ako si môžete všimnúť, na svete 2 mám 15 a sem mám 11 a dnes by som na tejto postave chcel ísť do podzemia. Teraz by som šiel na tohoto bossa, neviem ho dať, ale uvidím. Som sa pokúšal ho dať, ale nedal som ho. Tak minieme na to 6 hubičiek, uvidíme, ako sa nám bude dariť. A toto videjko bude také kratšie, informačné a taký menší úvod pre túto hru. Možno by som na ňu aj točil. Mám 8 goldov, čo by som si také dal. Kritiky si tu dám. A život. Ešte do prdele 3 striebra. Tak to dám radšej do obratnosti, dobre. Hospoda mi skončí za 5 minút, to je dobré. To je veľmi dobré, veľmi pozitívne. A ideme skúsiť na tohoto bossa, no to ste vidieť. Do prdele, hneď prvej kritik a... Tak nič, skúšime to ešte raz. Počkajte, to postavím, nemám. Nechápem to z prvej kritiky. Jo, krásne, krásne. Žiadna vec mi nepadla. Tak to nechápem. Ale krásne sme zabili za 5000, toto som chcel. A počkajte, pozriem si cech. Čo sa tu deje? Neviem, zväčšiu alebo... Neviem, a... Skúsime ísť na 5. bossa, neviem. Aj som dal pekný kritik, poď kritik, krásne. Jo, krásne. Toto som nečakal. Ty vole. To chce potlesk. Takéto kritiky som fakt nečakal. Sila. Pre istotu si dám sem kritiky ešte. HPčko. A toto dám tu. Ty vole, toto bola krása. A teraz si chcem kúpiť, toto som chcel kúpiť, lebo teraz máme iba inteligencia 4, je to šunka. A toto vyzerá lepšie, 10 inteligencia, ale toto je krásne. Brain, 37 inteligencia, 19 výdrž, 19 šťastie, 19. Krása. Epic. Brutálny epic. A ideme skúsiť tohoto bossa. No poď. Á, to asi ťažko. Do prdele. Tento je moc silný na mňa. No čo budem skúšať? Alebo si nechám hubičky. A idem. Túto poslednú hubičku si nechám do už 7. Tak tohoto bossa nemám šancu, lebo to je 22. Kámo, ale tieto som posledne zabil. Dáme si toto na 15 minút. A teraz by som sa pozrel na túto postavu, ale nemám tu hubičky. Ale dá sa mi ísť pod zemie. Takže jedine, ak by som počkal tieto 2 minúty, ale to bude také dlhavé. Uvidíme sa za chvíľku. Čakajte. Čaute, som späť. A teraz, čo som to chcel? Ísť do podzemia s touto postavou, na tohoto bossa. Ale najprv ako pôjdem, tak si dám život hlavne. A totok. Dáme podzemie. Ideme na kostlivčeka, ktorého samozrejme nedám. Lebo som kár. Fakt. Jo! Kámo, ste si možno mysleli, že nemám šancu, ale pozrite si, koľko mi ostalo HP. HP, či tu? HP,
HP! HP! Brutálne. Ty kokos. Nenormálne. Ja že ho nedám. Úplne slabý damage som dával, žiadne kritiky. Iba na konci. BAM! Nemyslíte, že kopírujem Goga. To bola len taká hláška. A postava, čo klikám ako Magui postava? Čo si mám dať? Toto si dám, tak, tak, a škody. Hospodu si dáme, alebo arénu ideme. Ideme arénu proti takému jednému kamošovi. Uvidíme, že či ho dáme. Tiež 11. No, bratu, nejak to nejde. Krásne ani jeden kritik, a čo už. Si dáme hospodíčku. Počkajte, teraz mám 7.25, takže to sa mi nechce čakať. Čo si dáme? O ničom. 18 minút. A dám si toto. Takže ja by som sa chcel s vami rozlúčiť týmto dielom. A môžete mi dať like a odber, ak sa vám samozrejme video páčilo. A podporujte ma v točení a uvidíme sa na budúce. Takže